Tak toto bol Exhibis, multisenzorický zážitok, kde sa nám v podstate podarilo spojiť technológiu s človekom. Tento event sa konal v bratislavskej Starej tržnici, kde si návštevníci mohli na vlastnej koži vyskúšať, ako to vyzerá, keď sa spojí tá technológia s človekom. Tá inštalácia bola veľmi zaujímavá, neštandardná LED obrazovka, bola ako keby v takom tvare X, kde bolo nad obrazovkou vytvorené pódium pre rôznych interpretov. Tá interakcia bola robená tak, že na vrchnej časti obrazovky boli nainštalované kamery, ktoré vlastne zabezpečovali to snímanie toho človeka. A zjednodušene povedané, keď človek došiel pred obrazovku a spravil akýkoľvek pohyb, tak v podstate tá kamera ho začala snímať a tým pádom prebiehala tá interakcia medzi človekom a obrazom. A v rámci náročnosti tejto inštalácie to pre nás nebolo až tak komplikované vymyslieť, ale vzhľadom na tú veľkosť, aká tam bola nainštalovaná, tak to bolo pre nás jedna z takých tých náročnejších inštalácií. A v podstate my sme si už mysleli, že sme naozaj s tými LED obrazovkami dokázali vytvoriť rôzne efekty a rôzne emócie, ale to, čo sa podarilo vytvoriť v Starej tržnici, keď som tam aj ja osobne bol a videl som to, tak to bol naozaj neopakovateľný zážitok.